Dva dni z didaktikou matematiky je konferencia organizovaná oddelením didaktiky matematiky na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Táto konferencia je určená všetkým učiteľom matematiky od 2. stupňa na základnej škole cez stredoškolských učiteľov až po doktorandov a výskumníkov v odbore teória vyučovania matematiky. Ide o dcérsku konferenciu Pražskej konferencie 2 dny s didaktikou matematiky. Na tejto konferencii je priestor, kde majú učitelia možnosť sa podeliť o svoje skúsenosti s vyučovaním matematiky, ako aj diskutovať aktuálne problémy vyučovania matematiky doma i vo svete. Konferenciu organizujeme vždy začiatkom septembra ako formu aktualizačného vzdelávania a v roku 2022 sme organizovali 7. ročník tejto konferencie. Pre viac informácií navštívte web stránku našej konferencie dvadni.sk. Už teraz sa tešíme na vašu účasť na ďalšom ročníku.